tomto videu vám ukážem, ako jednoducho si môžete editovať stránku. Hej. Použil som vlastne tú šablónu postavenú na editorenie Divi, ale Elementor. Je to tiež veľmi podobné, je to skvelé naozaj pre editáciu. Takže som veľmi strašom rozhraní, klikol som na stránku, hej, že na modami. Idem napríklad na postránku o mne. Tu kliknem na upraviť s Elementorom, iba kliknem. Editor sa načíta. A fakt je to jednoduché, kliknete sem, tu dáte niečo, vymažete, hej, napíšete, čo chcete. Toto je príkladový text, môžete to skopírovať a dávať CTRL-V, hej. Čo chcete? Chceli by ste pod to niečo iné pridať, tu kliknete na toto, hej, tu dajte jednoducho na obrázok chcete, hej, vložíte obrázok nejaký, dajme tomu vaše logo, hej, tu si ho môžete zmenšiť, že chcete medium, hej, alebo niečo, proste nie je to nič komplikované, je to naopak dosť ľahké, keď to máte, dajte aktualizovať. Teraz sa pozrite na web stránku ako návštevník, čiže dáte zobraziť stránku. Výhoda toho je, že je to fakt preložené do slovenského jazyka celý ten editor, čiže je to fakt jednoduché. Jednoducho opäť chcete niečo zmeniť, dať to do pôvodného stavu, ako to bolo predtým, že ten modami vlastne to logo dáme preč. Jednoducho tu kliknete pravým tlačidlom myšky, dáte zmazať. V podstate to ostane tak, to bolo, dajte aktualizovať. Tu kliknete na tieto veci a dajte koniec. Automaticky vás to hodí na backend, hej. Ale keď sa chcete pozrieť na frontend, čiže vlastne vizuálne, aby ste to videli, kliknite na o mne, na link a vidíte to priamo tu po stránku konkrétnu. Teraz chcete napríklad meniť, editovať domov, hej. Tak kliknete na domov. Dáte upraviť s Elementorom, kliknete ľavým tlačidlom myšky. Toto prvé som spomínal, že je to slider. To sa upravuje niekde inde. Je to taký nástroj, kvázi. Je to taký modul, ktorý je ako dodatočný. Hej. Dá sa aj priamo prekliknúť. Je to modul sa volá Slider Revolution 6. Chceli by ste priamo editovať, tak kliknite na Edit modul. No vás to prehodí vlastne do toho modulu, stále sa nachádzame na vašej stránke a tu si všetko upravujete ako chcete, hej. Dajme tomu, že tu zmeníme cenu, že hej, tu je to tak blbo vidno, že z 30 dáme na 20, hej. Toto je modul, kde vám viem aj ja upravovať tie veci. Vždycky tie slidere sú také, že ľudia sa boja, aby niečo nepobabrali, nepokazili. Takže to ma oslovia, keď majú nejakú jednoduchú predstavu, tak robí sa to v rámci aj budúcnosti, v rámci toho, že proste pomôžem tomu klientovi. Teraz keď to máte hotové, dáte, že back. Kliknete opäť na modami. A my sme pošli vlastne na tú stránku. A vidíte, už je tu 20%, ale 20% iba na tom jednom slideri, hej, ktorý som vlastne editoval. To som vám ukázal, ako sa vlastne upravuje slider. A dám znovu upraviť s Elementorom. Slider je vlastne iba to v úvode. Chcete upraviť teraz niečo iné, tak idete sem dolu. Hej, toto sú obrázky, kliknete na to, hej, je to položka, sú to, všetko sú to samostatné obrázky. Túto Zeldu chcete dať preč, tak jen toho odstraním, hej. A už tam Zelda není, hej. Dáte aktualizovať. Keď to rozkliknete, je to obrázok, hej. Tu samostatných niekoľko obrázkov vedľa seba, hej. Zeldu som odstránil. To je ako príklad. Tu chcete napríklad doplniť niečo. Len kliknete jednoducho ľavým tlačidlom. Nič iné, hej. A dopisujete. Môžete aj priamo písať, môžete aj tu písať. Je to na vás. Toto je modul vlastne. Je to nastavené, že grid, cable list, tak sa to dá takto pod seba. Hej. Ale grid vyzerá krajšie, tak necháme grid. Toto je defaultne vlastne nastavené,
keď tak dá sa zmeniť, že štýl ešte zobrazenia, hej, má tu niekoľko štýlov, to je dvojka, to je trojka, sú tam nejaké drobnosti, hej, vidíte zobrazenie, že tuto vlastne nejakým spôsobom toho zobrazenia, že jednoducho, ako som to povedal, neformátuje to správne, takže necháme že default, čiže to bol asi ten štýl číslo 2. Hej, čiže to máte to formátovanie nastavené. A v podstate to je asi všetko, čo by som k tomuto ukázal. Hej, to sú také už niektoré menej podstatné veci pre vás. Opäť tu na toto, hej, chcete doplniť horúce akcia tohto týždňa, jednoducho zmeníte tu výpredaj, dajme tomu 10%. Tu môže byť to tlačidlo, hej, tu sa dáva link, proste ID tlačidla, čiže jednoducho sa tam skopíruje nejaký link, teda respektíve nie, do ID tlačidla nedávate nič, ale tu do odkazu skopírujete odkaz toho produktu, napríklad, hej, že si vytvoríte ten produkt, zobrazíte si ten produkt v prehliadači ako samostatný a potom vlastne skopírujete link, hej, ctrl, hej, vložíte, nič ťažké. Tu chcete zmeniť tieto časy, to je vlastne počítadlo sa to volá, hej, countdown timer sa to volá, a tu napríklad si chcete zmeniť, že je to nastavené, že 312. Hej, čiže ono to počítá, hej, že už je 3. tak chcete niečo, že do 10. tak sa to nastaví, hej, že do akej hodiny, dajme tomu, že dáme do 11. tak sa to prehodí. To som vypol. Tu môžete zmeniť, hej, že dni, hodiny, minúty, dáme sekundy ako set, hej, dajme tomu. Takže tak, s tým, že sa to neskloňuje, hej, tak kvôli tomu som to tam pýtal ako set, ako sekundu, alebo sekunda, sekundy, to je jedno, a dajte aktualizovať. Hej, čiže nie je to nič komplikované, tu je vlastne Instagram feed, ktorý sa vkladá priamo, toto vám potom spravím s asistenciou mojou, spravím nejaké video priamo, ja som vlastne semka vložil už ako keby niečo ako shortcode, vidíte to prepojené cez API, a potom z administrácie vám ukážem video, ako si jednoducho tam kliknete, aby som ja nemusel sa prihlásiť do vášho Instagramu, vy sa prihlásite, vyplníte pár vecí podľa môjho videa a v podstate sa vám to bude zakadliť, aj že sa budú vám prenášať informácie z Instagramu priamo na stránku. To je vlastne všetko, také jednoduché, že ako čo editovať. Keď to je hotové, opäť dáte, že hej, niečo zmeníte, dajme tomu, zmením niečo ešte raz tu, hej, prepíšem, že limit 2 dám, dáme 3 naspäť. Ide ono to, aby nejakú zmenu som vykonal, vždycky dôležité dať aktualizovať, a keď to máte aktualizované a svieti to na šedo, hej, tak treba dať koniec, a keď dáte koniec, tak uvidíte stránku. Potom von z toho editoru, opäť kliknete na tú stránku a pozrite sa ako návštevník. Hej. A vidíte to ako návštevník. Vidíte aj tie zmeny, ktoré som spravil, že som odstránil vlastne tuto jeden obrázok. No, tu som doplnil 10%. A v podstate som ešte spravil to, že... Aha, že som tu vlastne dal ten časovač. Takže keď si to zoberete, je to fakt veľmi jednoduché a myslím si, že sa veľmi rýchlo do toho dostanete. A naozaj, ak budú nejaké veci, s ktorými si nebudete vedieť rady, tak jednoducho napíšete a ja vám to spravím, aby ste, a spravím vám možno aj k tomu videu, aby, ak bude na to čas, aby ste sa vy sama naučila chytať ryby, aby som ich nechytal stále za vás. Takže také toto je jednoduché a myslím si, že nebudete mať s tým absolútne žiadny problém ako mnoho iných klientov pred vami alebo po vás.